Novú vysokokapacitnú plniacu stanicu na stlačený zemný plyn CNG už nájdeme aj v Martine. Oficiálne ju otvorili v útorok pri areáli ZTS. Využívať sa bude prioritne pre vozový park dopravného podniku mesta Martin, ktorý pozostáva až z 35 CNG autobusov. Mám obrovskú radosť z toho, že zhruba po necelom roku dnes môžeme slávnostne dokončiť funkciu dopravného podniku mesta Martin. Aj na zastupiteľstve boli opakované diskusie, odkiaľ zoberieme pohon pre našu autobusovú flotilu, kto to bude stavať. A ja som veľmi rád, že slovenský plynárenský priemysel, keď sme začali diskutovať vôbec, ako sklbiť nákup autobusov na CNG pohon a zabezpečenie pohonných môd, dodržal slovo a naozaj sa rozhodol, že z vlastných prostriedkov tu postaví verejnú plniacu stanicu na CNG plyn. Tak v podstate my sme doteraz fungovali na tej dočasnej čerpacej stanici. Samozrejme nie je to plnohodnotná čerpacia stanica, čiže aj tá technológia je tam kvázi taká menej výkonná. A nám tankovanie tých vozidiel cez noc trvalo okolo 8 hodín. Momentálne na trvalej čerpacej stanici s touto technológiou vybudovania sa bavíme približne o 3 hodinách. Takže viete si asi predstaviť, čo pre dopravcu znamená 5 hodín čistého výkonu jeho zamestnancov a hlavne v noci. Samozrejme, pre kapacitu využitej technológie tu ale natankujú aj vodiči osobných aut a kamiónov. Stanica je samoobslužná a prístupná nepretržite. Táto stanica je samozrejme na úrovni doby, je modernejšia ako tie, čo boli predtým, hlavne čo sa týka monitoringu, ale aj zariadenia sú, čo sa týka ich konštrukcie najnovšej generácie, takže majú nízke úniky plynu, malú spotrebu oleja a všetkých týchto záležitostí, takže sú to naozaj veľmi efektívne zariadenia najnovšej generácie. Ona je napojená na potrubný distribučný rozvod zemného plynu a pokiaľ dojde k poklesu zásoby na samotnej stanici, ktorá je len operačná, tak sa to doplní z potrubia a tým pádom dochádza k zásobovaniu stanice plynom. Rezervu má dostatočnú, v podstate výkon tých kompresorov, ktorý je inštalovaný, ktorý vlastne predurčuje kapacitu tej technológie, je niekoľko autobusov za hodinu dokážu natlačiť, čiže ľubovoľných vozidiel, ktoré majú nejakú väčšiu nádrž, nie je problém naplniť. Rovnako je v Martine plánovaná aj výstavba bioplynovej stanice, ktorá má spracovávať odpad. Preto bioplyn by mohol v budúcnosti slúžiť aj na pohon týchto autobusov mestskej hromadnej dopravy. To je veľký potenciál týchto staníc, že vlastne technologicky je to úplne totožná technológia, nemusíte nič meniť. Ak do nej nakúpite bioplyn, tak vlastne môžete plniť bioplyn. Aj keď samozrejme nie vždy je to tá istá molekula, ktorá príde po trubím, ale vy vlastne nakúpite ako keby zdroj plynu bioplyn u toho, kto ho vyrába ekologicky a tu ho vydávate. Čiže v podstate tým pádom je to drahšie, ale je to úplne ekologické, lebo ten bioplyn môžete vyrábať z odpadu.